és vannak olyanok, alkalmazkodni képtelenek, és kukázni szoktak. V tejto sezóne. O chlapcovi, ktorý vymenil svoju čiapku za čokoládu, je druhým titulom sezóny. Tým prvým bola inscenácia, ktorá takisto začínala predložkou o malej sove, ktorá sa bála tmy. Rozhodli sme sa túto sezónu prinášať inscenácie, ktoré hovoria o akýchsi strachoch alebo situáciách, ktoré sú v životoch detí, v životoch rodín bežné, bežne prítomné a nie sú úplne často zobrazované na javisku. Zároveň ide o texty renomovaných svetových autorov a autoriek, ktoré na Slovensku ešte uvedené neboli. Ďalšie dva tituly, ktoré vzniknú, budú venované rôznym vekovým kategóriám detí. Už teraz komunikujeme s poľským tímom pod vedením režisérky Honoráty Mikoši z Olštinského divadla. Táto režisérka takisto poprvýkrát bude realizovať svoju prácu na Slovensku a vznikne nové, neviem, či úplne sa dá povedať, že je to batolárium, ale bude to venovaná inscenácia najmladším deťom. Budúca sezóna bude pre vás jubilejná. Už sa na ňu zrejme pripravujete. Dolgoztak, a széthordták, és azóta csak külső beszállítókra kellett hagyatkozni a városnak. Újra szeretnénk fölépíteni eszközökkel, gépekkel, emberállománnyal ezt az ilyen szolgáltatást, ettől is azt remélve,